Ahojte, dneska si tu povieme 10 najzaujímavejších miest v Ríme. Ešte predtým, ako začneme, vás chcem poprosiť, aby ste dali like a odber. Veľmi mi to pomôže a vás to nič nestojí. Ak vás zaujímajú moje videá, nezabudnite si pozrieť moje video o Paríži. Takže, ja by som sa rovno vrhol na prvé miesto a to je Koloseum. Koloseum dal postaviť rímsky cisár Vespasián okolo roku 72 nášho letopočtu. Projekt bol však dokončený za vlády jeho syna Tita v roku 80. Cisár Vespasián dal Koloseum postaviť ako dar ľudu po skončení občianskych vojen a malo ukázať silu rímskej ríše a vrátiť zábavu do života občanov. Do Kolosea sa zmestí približne 50 až 80 tisíc divákov. Stavba trvala asi 8 rokov, bola financovaná z pokladov, ktoré získali po dobytí Jeruzalema. Koloseum sa používalo hlavne na gladiátorské zápasy alebo lov divých zvierat. Po páde rímskej ríše sa už nepoužívalo na hry, ale neskôr bolo využívané ako v stredoveku pevnosť alebo slúžil ako materiál na iné stavby, napríklad bazilíky svätého Petra. Teraz je Koloseum najväčší symbol Ríma a každoročne ho navštívi milióny turistov. Veľmi vám odporúčam tam ísť, ale musíte rátať s veľkou radou. Odmena však stojí za to. Takže ja by som sa vrhol na dvojku a to je bazilika svätého Petra. Bazilika svätého Petra stojí na mieste, kde je podľa tradície pochovaný apoštol Peter, prvý pápež. Prvý chrám tu postavil cisár Konštantín už v 4. storočí. Po viac než 1000 rokoch sa ale začal rozpadať a tak pápež Julius II rozhodol, že postaví úplne nový. Na stavbe pracovali niektorí z najväčších umelcov renesancie. Bramante, Rafael a neskôr aj Michelangelo, ktorý navrhol najväčšiu kupolu na svete, ktorá meria 136 metrov. Bazilika bola dokončená v roku 1626. Pred chrámom sa nachádza námestie svätého Petra s veľkým stĺporadím, ktoré navrhol Bernini. Bazilika svätého Petra je nielen nádherná stavba, ale aj miesto plné histórie a duchovnej sily. Ak niekedy navštívíš Rím, určite si ju nenechaj ujsť. A môžeme ísť rovno na trojku a to je Forum Romanum. Forum Romanum bolo kedysi centrum celého rímskeho impéria. Miesto, kde sa rozhodovalo o politike, práve, obchode aj náboženstve. Vzniklo už v 7. storočí pred Kristom, medzi Palatínom a Kapitolom, dvoma z najznámejších rímskych pahorkov. Tu sa nachádzali najdôležitejšie chrámy, baziliky, triumfálne oblúky a budovy, kde sa rečnili rímski senátori. Počas svojej slávy tu ľudia počúvali rečníkov ako Cicero, videli víťazné sprievody cisárov a zúčastňovali sa na slávnostiach. Po páde rímskej ríše Forum Romanum pomaly upadlo. Budovy sa rozpadli a celé miesto sa postupne zasypalo zeminou. A v 19. storočí začali archeológovia vykopávky a odkryli poklady starovekého Ríma, ktoré môžeme vidieť dodnes. Na Forum Romanum sa nachádza chrám boha Saturna, Titusov oblúk, senátna budova a chrám Vesty, kde udržiavali večný oheň. Kedysi to bolo najrušnejšie miesto na svete, niečo ako dnešné centrum New Yorku. Forum Romanum nie len kopa starých kamenných stĺpov. Je to živá história, ktorá rozpráva príbeh o moci, kultúre a civilizácii, z ktorej vyrastla celá Európa. Ak sa niekedy ocitneš v Ríme, určite si sem nájdi čas. Takže môžeme sa vrhnúť na 6. a to je Bazilika svätého Jána Lateránskeho. Bazilika svätého Jána Lateránskeho je najstarší kresťanský chrám v Ríme, dokonca starší ako Bazilika svätého Petra vo Vatikáne. Postavil ju cisár Konštantín Veľký okolo roku 324 nášho letopočtu a od začiatku bola hlavným chrámom pápežov. Bazilika bola viackrát prestavaná, hlavne po zemetraseniach a požiaroch, ale stále si zachovala svoj veľkolepý charakter. V 17. storočí ju nádherne zreštauroval Francesco Borromini, jeden z najlepších barokových architektov. Vo vnútri sa nachádza 5 ľudí, množstvo sôch apoštolov a vzácny gotický baldachín nad hlavným oltárom, kde sú uložené relikvie svätého Petra a Pavla. Kupola je síce menšia ako vo Vatikáne, ale interiér pôsobí neuveriteľne majestátne. Baziliky svätého Jána Lateránskeho je miestom, kde sa začala kresťanská história Ríma. Ak raz budete v Ríme, nezabudnite sem skočiť. A môžeme ísť rovno na 5 a to je Panteón. Panteón je starý viac než 1900 rokov a bol postavený ako chrám všetkých rímskych bohov. Pôvodnú stavbu dal postaviť Marcus Agrippa okolo roku 27 pred Kristom, no túto verziu, ktorú vidíme dnes, postavil cisár Hadrian okolo roku 125 nášho letopočtu. Panteón je známy svojou obrovskou kupolou, ktorá meria 43 metrov, presne toľko, koľko je výška celej budovy. Je to najväčšia nevystúžená kupola z betónu na svete, a to aj po takmer 2000 ročiach.
strede kupoly je otvor s priemerom 9 metrov, nazývaný oculus. Cez neho prúdi svetlo a niekedy aj dážď, ktoré vytvára nádhernú hru tieňov vo vnútri chrámu. Od 7. storočia je panteón kresťanským kostolom, zasveteným Panne Mári a všetkým mučeníkom. Sú tu pochovaní aj slávni ľudia, napríklad umelecký génius Rafael alebo talianskí králi. Panteón je dôkazom neuveriteľného umenia a techniky starovekého Ríma a dodnes patrí medzi najpôsobivejšie budovy sveta. Ak prejdeš jeho vnútrom, cítiš históriu doslova na každom kroku. A môžeme ísť rovno na šestku a to je Fontana di Trevi. Fontana di Trevi patrí medzi najznámejšie fontány na svete. Nachádza sa na mieste, kde sa v staroveku končil jeden z najstarších rímskych akvaduktov, Aqua Virgo, ktorý do mesta privádzal čistú vodu už od roku 19 pred Kristom. Samotnú fontánu začali stavať v roku 1732 podľa návrhu Niccolò Salviho a trvalo viac než 40 rokov, kým bola dokončená. Jej štýl sa nazýva barokový, čo znamená, že je plná pohybu, detailov a emócií. V strede fontány stojí mocný Neptún, boh morí, na voze v tvare lastúry, ktorí ťahajú morské kone, jedno divoké a jedno pokojné. Symbolizujú, že more môže byť pokojné, ale aj nepredvídateľné. Fontána je vysoká 26 metrov a široká 49 metrov, teda väčšia, než si väčšina ľudí myslí, keď ju vidí prvýkrát. Každý deň do nej ľudia hádžu tisíce mincí. Podľa legendy, keď hodíš jednu mincu, vrátiš sa do Ríma. 2 mince znamenajú, že nájdeš lásku a 3 mince, že oženíš alebo vydáš. Každú noc sa mince z fontány vyberajú a peniaze putujú na charitu, ktorá pomáha chudobným ľuďom v Ríme. Ročne sa takto vyzbiera viac ako 1 000 000 eur. Fontana di Trevi je viac než len krásna pamiatka. Je to symbol šťastia, lásky a nádeje. Ak sa raz ocitneš v Ríme, nezabudni sa tam prísť pozrieť. Poďme rovno na sedmičku a to je Bazilika Santa Maria Maggiore. Bazilika Santa Maria Maggiore, teda Bazilika Panny Márie Veľkej, patrí medzi 4 hlavné pápežské baziliky v Ríme. Postavil ju cisár Sixtus III okolo roku 432 nášho letopočtu, po Efeskom koncile, kde bolo potvrdené, že Mária je Božia matka. Podľa legendy sa jej výstavba začala po zázraku snehu. V auguste roku 358 údajne na tomto mieste napadol sneh, hoci bolo leto. Pápež to považoval za znamenie a takto postavil chrám zasvetený Panne Márii. Bazilíku spája ranokresťanský štýl s barokovými doplnkami. Napriek prestavbám si zachovala svoju pôvodnú štruktúru z 5. storočia, čo je naozaj vzácne. Vnútri sa nachádzajú úžasné mozaiky, ktoré patria medzi najstaršie v Ríme. Nádherný zlatý strop, ktorý bol podľa tradície pozlatený prvým zlatom z Ameriky, ktoré priniesol Kolumbus. Pod hlavným oltárom sú uložené aj relikvie, údajne dosky z jasličiek, v ktorých ležal Ježiš. Bazilika Santa Maria Maggiore je miestom, kde sa spája krása, história a viera. Každý jeho chrám rozpráva príbeh starý viac než 1500 rokov. Ak budeš v Ríme, určite ju navštív. Je to zážitok, na ktorý sa nezabúda. Takže ideme na osmičku a to je Sixtínska kaplnka. Sixtínska kaplnka bola postavená pápežom Sixtom IV medzi rokmi 1473 až 1481. Podľa neho bolo aj pomenovaná. Slúžila a slúži ako miesto konkláve, teda voľby nového pápeža, a tiež ako kaplnka pre pápežský dvor. Pôvodne bola zdobená freskami rôznych renesančných maliarov, ale najznámejšou časťou je strop, ktorý namaľoval Michelangelo v rokoch 1508 až 1512. Neskôr Michelangelo namaľoval aj posledný súd na stene za hlavným oltárom, ktorý dokončil v rokoch 1536 až 1541. Kaplnka je 40 metrov dlhá a 14 metrov široká, takže je úplne ideálna pre veľkolepé fresky. Strop zobrazuje príbehy zo Starého zákona, napríklad stvorenie Adama, kde sa ruka Boha a Adama takmer dotýkajú. Posledný súd zobrazuje Krista súdiaceho svet, obklopeného svetcami a anielmi. Je to obrovské a fascinujúce dielo, ktoré naozaj treba vidieť naživo. Sixtínska kaplnka nie je len umelecký skvost, ale aj miesto, kde sa píše história cirkvi každý deň. Ak budeš v Ríme alebo vo Vatikáne, určite si sem nájdi čas a pozri si tieto úžasné fresky. Ja by som išiel na 9 a to je Bazilika svätého Pavla za hradbami. Baziliky svätého Pavla za hradbami stojí na mieste, kde bol pochovaný apoštol Pavol, jeden z najvýznamnejších učeníkov Ježiša. Prvý chrám tu dal postaviť cisár Konštantín Veľký okolo roku 324 nášho letopočtu, teda približne v rovnakom období ako bazilíku svätého Petra. Bazilika bola viackrát prestavaná a rekonštruovaná. Najväčšia prestavba nastala po požiaroch v 19. storočí, kedy bola takmer zničená.
Než to podobu získal po dôkladnej obnovenej práci a stále si zachováva svoju majestátnu atmosféru. Bazilika je obrovská, dokáže pojať tisíce návštevníkov. Vnútri nájdeš dlhú loď s vysokými stĺpmi, nádherné mozaiky a bohatú výzdobu, ktorá rozpráva príbeh Pavlovho života a cesty za šírením kresťanstva. Hlavný oltár sa nachádza priamo nad Pavlovým hrobom a okolo sú uctievané relikvie svätého. Bazilika svätého Pavla za hradbami je miestom plným histórie a umenia a duchovnej energie. Ak navštíviš Rím, určite si sem nájdi čas, aby si navštívil toto miesto. A ja by som sa vrhol na posledné miesto v tomto videu a to je Bazilika San Clement. Bazilika San Clement je známa tým, že má 3 vrstvy histórie pod sebou. Každý jej poschodový stupeň odhaluje inú časť Ríma. Horná časť je dnešná bazilika, postavená okolo roku 1100. Pod ňou nájdeš staršiu bazilíku zo 4. storočia a ešte nižšie sú staroveké rímske budovy a Mitrasové svätyne zo 1. storočia. Bazilika teda umožňuje cestovať časom a sledovať, ako sa Rím menil počas vyššie tisícročia. Horná bazilika je nádherná románsko-baroková stavba s krásnymi mozaikami a freskami, ktoré zobrazujú život svätého Klementa a ďalších svätcov. V spodnej časti môžeš vidieť staré rímske dlažby, nástenné maľby a oltáre, ktoré pripomínajú, že miesto malo duchovný význam už pred stovkami rokov. San Clement al Laterano je fascinujúce miesto, kde sa história a náboženstvo spájajú do jednej úžasnej prehliadky. Ak budeš v Ríme, určite si sem nájdi časť. Je to zážitok, na ktorý sa nedá zabudnúť. Ďakujem, že ste dopozerali video až do konca. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber, lebo ja iba začínam s YouTubeom a veľmi mi to pomôže. Ak sa vám niečo nepáčilo alebo páčilo, napíšte to do komentárov a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.